A nie, Pesek, ešte to dáš im aj deň. Ale, nejaká si mi ufrflána, čo sa ti zase nepáči? Dokiaľ teče mi zase do tých topánov. Určite sú vyrobené v Číne. A čo ty máš, pani Číne? Ukáž? Ja? Ja nič. Keby robili všetko poriadne. Ale je to celé zle. Pomaly budem mať všetko z Číny. To les je nadejme. No, moja. Aby si mi nebola taká ufrflaná, po ceste máme ten obchod Hunčín. Reklamujeme ti tieto panočky. Dobre. Oh, potrafil sa! No nehovorí, mami, pozri! Máme Inčina! No pozri, tu je. Dobrý deň. Dobrý deň, ako pomozem. Prišli sme vyreklamovať tieto panočky, dá sa to? A co je im? Prší jej do nich. Reklamovať. Dá sa to. Takže reklamácia bude takáto. Prší, keď prší, zalepiť, keď prší, nechodí. Dovidenia. No vidíš, toto je tá čínska reklamácia. Zalepiť, a keď prší, nechodiť. Mami, ja radšej ten dážnik vyhodím. Dobre. Čiže je to pokazený. No poď, lebo program sa už začína. Mami. Čo je? Povedala si, začína. A čo, keď som povedala začína? Čína. Jaj, no poď, sadíme si. Dobrý deň, vážení diváci. Vítam vás pri dnešnom vydaní relácie Nič nové na svete. Dáme si... Repete! A začneme pekne z vesela. Ako prvá sa vám predstaví Kiska Oňová. Váš obľúbenec a lámač ženských srdc, Otto Vajter. Ako sa
Tento program nám pomohla nacvičiť naša pani učiteľka, ktorá obľúbený predmet je slovenčina.